Myslíš si, že máš dosť vitamínu B? Možno tvoje telo vôbec nevie využiť. Pri Crohnovej chorobe, celiakii a iných zápalových ochoreniach je črevo poškodené a tak sa vitamíny skupiny B horšie vstrebávajú. Niektorí ľudia majú takú genetickú predispozíciu, pri ktorej telo nepremienia efektívne bežnú kyselinu listovú na jej aktívnu formu. Vegetariáni a vegáni môžu mať dlhodobý nedostatok vitamínu B12, pretože sa nachádza hlavne v živočíšnych potravinách, ako je mäso, ryby a mliečne produkty. Riešením môžu byť aktívne formy vitamínov B, ktoré sú pripravené na priame použitie organizmom bez ďalšej metabolickej premeny. Podľa štúdie publikovanej v The Lancet Global Health z roku 2024 až polovica populácie nemá dostatočný príjem vitamínov B6, B12 a kyseliny listovej. Nie všetky Bčka sú rovnaké. Niektoré potrebujeme už v aktívnej forme, aby ukázali svoju silu. Poznáš niekoho s celiakiou alebo Crohnovou chorobou? Zdieľaj tento fakt. Môže mu pomôcť pochopiť dôležitosť správnej formy vitamínov.